12-voltová elektrická pumpa Star 9 do 16 PSI je určená na nafúkovanie paddleboardov a kajakov. Jedná sa o najvyšší model z rady Star Pump s integrovanou batériou s kapacitou 6000 mAh. Pumpa je balená v takomto praktickom obale. V ňom sa nachádza samotná pumpa aj hadica. V úložnom priestore pumpy sa nachádza sieťový kábel na nabíjanie integrovanej batérie a takisto aj 12-voltový kábel s koncovkou do auta. V dispozícii máme aj LCD displej. Dlhším podržaním tlačidla ho zapneme a na displeji vieme sledovať aj stav batérie. Náš aktuálny stav batérie je 72%. Sú tu aj rôzne vychytávky. USB porty na nabíjanie, jeden má 1 A, druhý 2 A, konektor na nabíjanie integrovanej batérie, takisto aj osvetlenie, ak potrebujete pumpu použiť za šera alebo tmy. A pumpa dokáže ako nafúkovať, tak aj vyfúkovať. Nafúkovanie výstup inflate a vyfúkovanie výstup deflate.